Ahojte, poďme si dneska ukázať, ako urobíme takúto krásnu pončošálu s takýmto úžasným kvetom. Návod je veľmi jednoduchý, ukážeme si hlavne, ako urobiť túto zelenú časť. Je to v podstate šálik s lemovaním, ktorý treba pripojiť na tento úžasný štvorec. Môžete tam použiť hociaké štvorce, aké len chcete, len aby vám potom tak veľkostne trošku sedeli, lebo aj tak toto môžete prispôsobiť. Návod na štvorec nájdete na linku, teraz si ho ukazovať nebudeme, lebo to je druhé video. Teraz čo si ukážeme je táto zelená časť, takže zoberme si zelenú vlnu a poďme na to. Začneme tak, že si urobíme normálne základný uzlík. Čiže takto zoberieme vlnu, ideme von. Pekne zatiahneme. Môžeme si nehať aj dlhší kúsok, to je v podstate jedno. A teraz túto zelenú vlnu pripojíme ku štvorcu. Takže vlastne toto je už predpripravený štvorec. No a teraz budeme to pripájať na jednu stranu. A najlepšie je, aby to nebolo na túto stranu, kde máme akurát ten uzlík, kde sme skončili, ale hneď napríklad na túto vedľajšiu stranu, kde žiaden uzlík nie je. Tu môže byť jedna strana a tá druhá strana by mohla byť tu. Dobre, takže pripájať budeme, a to tak, že keď vlastne tuto sme do jedného rohového krátkeho slupiku robili 3, čiže 1, 2, 3, tak skúsime to vlastne do toho tretieho. Čiže keď sme mali, že tu bol krátky stĺpik, tu bol krátky stĺpik a tu rohový, tak to budeme robiť do toho, čo je tu. Dobre, takže vlastne tam pichneme háčikom. Zoberieme vlnu, ideme von a urobíme pevné očko. Tak, a vlnu máme takto pekne navodenú. Teraz sú to dlhé stĺpiky všetko, takže sa posunieme na výšku dlhého stĺpika, a to pomocou dvoch reťazkových očiek. A to je náš prvý dlhý stĺpik, ktorý aj pekne si počítame ako 1. Teraz do všetkých týchto krátkych stĺpikov, ktoré sú na tejto strane, budeme robiť dlhé stĺpiky. Čiže vlastne jeden som urobila, druhý, tretí, štvrtý a tak ďalej, až do konca si pekne urobíme dlhé stĺpiky a ukážeme si vlastne potom toto pokračovanie, že čo s tým. Dobre? Tak pokračujte dlhé stĺpiky do každého krátkeho stĺpika po jednom. Dobre, takže takto po celom tomto jednom kraji sú dlhé stĺpiky. Prvý dlhý stĺpik sú v podstate dve reťazkové očká. No a teraz toto je veľký skok, čiže tu ešte určite pôjde dlhý stĺpik, ale či len jeden alebo dva uvidíme, dobre? Takže keď sa na to pozrieme lepšie, tak vidíme, že v tomto poslednom očku z predchádzajúceho riadka je 1, 2, 3 krátke stĺpiky. A to preto, lebo je to roh. Tu sme začínali vtedy do toho jedného, stade to, tak aj tuto skončme v tomto jednom. Tak, čiže keď je to vlastne roh, že tu je jeden, potom je rohový a tu je jeden krátky stĺpik, tak potom iba do tohto tu. Dobre, a teraz vlastne keď si to zoberieme, tak je to také pekne primerané. Nie, a na jednej strane o mnoho nejaký veľký výsek alebo niečo, že by trčalo, takisto na druhej. Takže to vyzerá celkom pekne. A teraz budeme robiť takto ďalej riadky hore s tým istým počtom dlhých stĺpikov, aby sme sa posunuli vyššie, a bude to teda taký akože šálik. Aby sme sa posunuli vyššie, teraz potrebujeme dve reťazkové očká. Tie sa rátajú ako dlhý stĺpik. Otočka. Zoberieme vlnu a teraz nebudeme píchať sem, lebo tuto máme už akože dlhý stĺpik, tak budeme píchať do nasledujúceho. Pichneme tak, aby sme podobrali obe vlnky toho očka a dokončíme dlhý stĺpik. A zase pichneme
a pekne dokončíme dlhý stĺpik a tak ďalej až na koniec. Tak, čiže vlastne celú cestu takto ďalej na koniec. No a tuto na konci si ukážeme, že vlastne kde budeme pichať. Takže si predstavme, že máme takto na háčiku. Dobre, a tuto vlastne, ak si pamätáte, sme urobili 2 reťazkové očká. Dobre, takže vlastne môžem urobiť takto dlhé stĺpiky. Dobre, to je akože ten dlhý stĺpik. Potom ešte vidíte, že vlastne tu určite urobíme. Tu už nám pôjde možno ťažšie. Urobíme tak, aby sme zobrali 2. Ešte raz. Dobre. Takže takto máme 2 dlhé stĺpiky. No ale potom pozrite, že keď je to takto, tak toto tu nám nejak divno trčí. Nie je to vôbec pekné. A to kvôli tomu, že sme v podstate zabudli pichnúť do toho prvého dlhého stĺpika, čo boli 2 reťazkové očká. Takže urobíme to tak, že pichneme do toho vrchného reťazkového očka. Pichneme doňho. Čo sa mi teraz nepodarilo. Ono, keď si ho aj utiahnete, tak je to potom možno ťažšie. Takže pichneme doňho a urobíme klasika dlhý stĺpik. Dobre, a potom to vlastne už aj sedí, že to nevyzerá hrozne. No a takto vlastne, to teraz som vám ukázala iba, hej, ale inak normálne si krásne urobíme po celom obvode. A stále takto sa posúvame a posúvame a posúvame, až máme tú dĺžku, ktorú mať chceme a ktorá nám vlastne stačí na obvod ramienok, na ktoré ramienka to teda robíme. Dobre, takže urobte si kopec riadkov, koľko potrebujete a ukážeme si, ako vlastne, kde sme teraz sme tu, tak ako pripojiť ten celý veľký šalik, čo sme urobili tuto k tomuto riadku. Dobre? Takže kľudne si ďalej háčkujte, určite to trošku bude dlhšie trvať, tak pekné háčkovanie zatiaľ. Keď máte hotový ten šálik, čiže tú dĺžku, ktorú potrebujete, tak môžeme ísť spájať. Ja som urobila iba taký trošku menší, takže musíte si pozrieť, ale napríklad môžete skončiť takto, takže musíte si pozrieť, ktorú stranu máte dobrú. Že tú prvú stranu a vlastne vieme, že sem budeme spájať. Dobre, takže v podstate sme skončili takto na konci. No a teraz si priložíme takto tú stranu, ktorú budeme háčkovať. Takže vlastne takto to je, tuto je tá strana, ktorú sme začínali a tuto je vlastne tá strana, kde budeme priháčkovávať. A priháčkovať budeme pomocou krátkych stĺpikov, ale čo je ešte tu dôležité, v rohu si treba zase pozrieť 3 očká, čiže teda 3 krátke stĺpiky, čiže 1, 2, 3. Takže budeme sa snažiť háčkovať do tohto. Že môžeme si tam už aj ten háčik pichnúť, aby sme sa nestratili pri tej otočke. Zoberieme vlnu von. Máme 2. Prejdeme cez všetky. To je krátky stĺpik. A teraz si vlastne tie očka dajme takto k sebe, aby nám bolo ich pekne vidieť. Čiže aby vlastne nám pekne susedili. Tak ako majú. A teraz čo urobíme je, že pichneme do toho najbližšieho voľného, čiže toto už máme zobraté, to nerátame. Pichneme do tohto a pichneme do neho tak, aby sme vlastne zobrali obe tieto slzičky, tieto vlnky obe a zároveň pichneme hneď do toho druhého
očka krátkeho, čo tu není zobratý. Dobre, čiže takto. Zoberieme vlnu von, máme 2 a urobíme krátky stĺpik. A tak ďalej, vlastne pokračujeme ďalej až do konca, kde sa stretneme s tým druhým krajom. A potom už budeme môcť robiť lemovanie. Takže pekne takto ďalej. Môžete si to aj takto rozobrať, keď vám to nejde, že naraz prepichnúť. Tak, keď takto budete pokračovať, tak čo sa vám tu urobí je vlastne takto. Nebude tam vôbec žiaden nejaký zásah extra tej bielej, takže to bude takto pekne vidieť. Tuto vlastne sa to spojí. A keď budeme tu, tak si potom ukážeme, ako budeme robiť lem. Takže pokračujte, zháčkujte krátke stĺpiky až sem. Takže takto nejako by to malo vyzerať. Takto pekne zháčkované krátkými stĺpikmi. Tu by sme mali skončiť a ideálne by nám vlastne malo zostať jedno toto tu očko, ktoré potom neskôr ešte skryjeme, aby tam nebol taký ten biely sek. Takže taký úplne maličký. Takto nejak. A teraz si ideme ukázať, ako urobíme tento lem. Takže ako ste skončili, tak iba urobte jedno reťazkové očko a do toho istého miesta urobte krátky stĺpik. No a teraz budeme robiť mušličkový lem, čo pozostáva vlastne z krátkych stĺpikov, vynechanie miesta a 5 dlhých stĺpikov do jedného toho istého, vynechanie miesto, krátky stĺpik. No a ako vidíte, tuto nemáte krásne, úžasné očká, ale môžete si tu urobiť určitú pravidelnosť. Čiže napríklad môžem pichnúť sem, potom sem, potom sem, potom sem a tak ďalej. Takže snažte sa dodržiavať potom tú pravidelnosť. A urobili sme si krátky stĺpik. Čiže vynechám nejaké miesto a urobím dlhý stĺpik a urobím do toho istého miesta 5 dlhých stĺpikov. Čiže 2 mám za sebou, 3, 4 a 5. Teraz tento oblúčik, v podstate to mušličkový lem, takže mušličku ukotvíme, čiže zase vynecháme nejaké miesto, tam urobíme krátky stĺpik. Takže prvá mušlička takto hotová. Pokračujeme zase ďalej, vyberieme si zase miesto, čiže vynecháme trošku, pichneme a urobíme 5 dlhých stĺpikov do toho istého miesta. Takže 2, 3, 4, 5. Zase tú mušličku ukotvíme krátkym stĺpikom, pričom vynecháme zase nejaké miesto. A tak ďalej. Čiže takto pekne pokračovať až vlastne tuto do konca. Snažte sa rovnomerne, aby vám to potom aj tuto pekne vyšlo. Dobre? Takže pekne do konca mušličkový lem. Teraz sme už na konci, čiže 5 dlhých stĺpikov som urobila. A teraz vlastne čo treba je urobiť krátky stĺpik. Ale ideálne by bolo ho urobiť do tohto miesta, kde vlastne nám napája sa aj tento dlhý stĺpik. Takže urobíme takto krátky stĺpik. Tak, a teraz vlastne tu máme tú dieru, tak čo s ňou? Chceme to pekne spojiť, tak jednoducho pichneme túto do začiatku. To je v podstate ten krátky stĺpik. A zoberieme vlnu. Urobíme pevné očko, vlnu odstrihneme, poschovávame a ten stred máme pekne hotový. Tuto sa potom zohne, aby to pekne vyzeralo. Hej? Čiže ten vrch vlastne máme hotový.
Teraz, čo urobíme je, že urobíme takisto mušličkové lemy na tejto strane. A to tak, že vlastne pomocou pevného očka navodíme vlnu, urobíme jednoreťazkové očko, krátky stĺpik, zase mušličku, 5 dlhých stĺpikov, krátky stĺpik, 5 dlhých stĺpikov, krátky stĺpik, 5 dlhých stĺpikov, krátky stĺpik a tak ďalej, až vlastne sa dostaneme sem. A tu urobíme potom na konci krátky stĺpik, pevné očko a máme to hotové. Čiže vlastne potom to bude naozaj také celé velikánske podľa toho, čo potrebujete. Potom si to môžete takto iba vyhrnúť a bude to celé pekné. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Majte sa krásne.